za slovo, vážený pán poslanec. Pani riaditeľka, milé dámy, páni, vážení hostia. Chcem poďakovať za to, že som mohol prísť a zúčastniť sa tejto konferencie a hovoriť o skúsenostiach v samospráve, kde pôsobím už 8 rokov. Medzi základné úlohy samosprávy patrí jednoduchá vec. Vytvárať základné životné podmienky pre život obyvateľov, obce, mestských častí a podporovať všetky kultúrne, vzdelávacie, športové aktivity, je najmä určite seniori, ktorí je čím ďalej viac. Je to skupina ľudí, ktorí na základe vzdelania a po odchode z pracovného procesu sú takou pre mňa osobne nevyčerpanou studňou vedomostí a znalostí, ktoré vieme určite využiť. Budem hovoriť konkrétne o Krásnej, o zastupiteľstve, kde som ako starosta 32-ročný, plný ideálov, cíl, entuziazmu, si myslel, že spolu s poslancami tými mladšími obratíme Krásnu na ruby. Že všetky naše nápady sú tie naj. Ale chvála Bohu, mal som medzi 15 poslancami polovičku starších, zrelých aj dôchodcov, ktorí nám často nastavovali zrkadlo našich rozhodnutí alebo plánov a pri vecnej diskusii s nimi sme často museli zmeniť ten svoj pohľad, alebo upozornili nás na dôležité veci, na chyby, na rizika, ktoré sme mohli spraviť a ktoré nás mohli postihnúť. A vďaka nim tie rozhodnutia pre Krásnu, pre mojich obyvateľov boli, verím, že vo väčšej miere úspešné a že boli dobré. Samospráva má vytvárať podmienky, už to tu zaznelo od pani riaditeľke. Samospráva má dať priestor a má podporiť. Samospráva ani magistrát, ani mestské zastupiteľstvo nemá bojovať. A myslím si, že sa to deje v mestských častiach, v tých 22 vo väčšine prípadov, keď samosprávy podporujú kluby dôchodcov, keď podporujú činnosť spolkovných združení, rôznych skupín, kde seniori v podstate sú takou hnacou pílou a ťahajú aj tých mladších. Konkrétne u mňa príklad kultúrna skupina Krasňanka, ktorá je úspešná a dosiahla veľa úspechov. Takže si myslím, že seniori sú a majú miesto v samospráve a seniori sú pre nás a pre nás politikov vzácni. Preto, lebo majú životné skúsenosti, ktoré my s nejakým vzdelaním bohužiaľ nevieme nahradiť. Takže prajem vám všetkým krásnu, úspešnú konferenciu. Prajem vám všetkým, ktorí ste tu zástupcami seniorov rôznych organizácií, aby ste mali veľa síl, entuziazmu, životného optimizmu a zdravia do všetkých tých projektov, ktoré možno zastrešuje aj Senior Dom a všetky kluby, ktoré sú tu v Košiciach. Nech sa vám všetkým darí. Ďakujem pekne.